začali si videá pohovory využívať ako jedna z prvých spoločností. Tým, že Paliho Žufu poznáme, prezentoval nám jeho projekt už dopredu, veľmi sme sa na ňo tešili. A funguje to tak, že kandidát nám okrem svojho životopisu zodpovedá zo pár otázok priamo cez video. Vidíme rôzne iné aspekty, ako čisto jeho životopis, vidíme, ako sa prezentuje, ako komunikuje a na základe toho môže obohatiť svoju prezentáciu. Takýmto štýlom prezentujeme kandidátom aj svojim klientom, ktorí si o to zažiadajú, vidia taktiež ostatné komunikačné schopnosti kandidáta a na základe toho si aj klient môže lepšie vybrať kandidátov. Zatiaľ máme veľmi pozitívnu spätnú väzbu na túto službu. Naši klienti si ju dopytujú ďalej a taktiež tento výberový proces sa veľmi zrýchli týmto spôsobom.